Vedeli ste, čo je najviac podcenenou zložkou potravy? Je to obyčajná voda a v tomto videu si povieme o 6 zázračných účinkoch obyčajnej čistej vody na vaše zdravie. Pokiaľ sa bavíme o ľudskom zdraví, tak voda je jednoznačne najviac podcenenou zložkou potravy, ako som už povedal. Veľmi často sa ako tréner stretávam s tým, že ľudia majú pekný režim aj v stravovaní, aj v tréningu, ale jednoducho nevidia tie výsledky, pretože zabúdajú piť vodu. Ja vodu veľmi rád prirovnávam oleju v aute. Takisto môžete mať super rýchle auto, do ktorého tankujete najkvalitnejší benzín, ale jednoducho pokiaľ tam nie je ten olej, tak ten benzín není poriadne spalovaný, tie súčiastky hrkocú a ten výkon toho auta nie je taký vysoký a vôbec nefunguje teda poriadne tak, ako by mal. Poďme teda k prvému účinku. Pomáha budovať svaly. Áno, voda pomáha budovať svaly a robí ťa silnejší. Môžeš cvičiť koľko chceš, ale pokiaľ si dehydratovaný, tak tvoje svaly nebudú pracovať na 100%. Svalová bunka, ktorá má dostatok vody, tak sa rozvíja a regeneruje o mnoho lepšie, a lepšie príjma aj živiny zo stravy. A keďže svaly rastú vtedy, keď oddychujeme, keď regenerujeme a nie vtedy, keď ich cvičíme, tak je nesmierne dôležité, aby bunka absorbovala čo najviac týchto živín zo stravy. Voda je totiž základnou stavebnou jednotkou svalovej bunky, ako aj každej inej bunky v našom tele. A preto je nielen dôležitá pre naše svaly, ale aj celkovo pre naše zdravie, imunitný systém a pre celkové fungovanie nášho tela. Okrem budovania svalov nám pomáha aj chudnúť a spalovať tuk. Voda je najprirodzenejší spalovač. Ako sme si povedali v prvom bode, tak voda je tou základnou stavebnou jednotkou nielen svalovej bunky, ale aj všetkých orgánov v tele. Konkrétne žalúdok, čreva, tráviaca sústava, vylučovacia sústava. Pokiaľ tieto orgány majú dostatok vody na svoj chod, tak pracujú lepšie. Potravu, ktorú príjmate, teda spracúvate o niečo efektívnejšie, rýchlejšie sa vám strávi, nazvime to, že rýchlejšie vami prejde. Jedným jediným slovom všetky tieto procesy nazývame metabolizmus. A aktívny metabolizmus je kľúčom k chudnutiu a k efektívnejšiemu spalovaniu tukov v našom tele. V podstate tým, že dodržíme pitný režim, tak donútime telo siahať viac na tie uložené tukové zásoby a čerpať energiu hlavne od tela. Ak vás zaujíma, ako schudnúť efektívnejšie, tak v poslednom videu som hovoril o 10 typoch, ako schudnúť. Kľudne si to pozrite. Tretí zázračný účinok. Všetci vieme, že vodou sa perfektne očistíme zvonku. No tiež je dobre vedieť, že voda má úplne rovnaký efekt na telo aj zvnútra. Keď ste hydratovaní, tak telo sa zbavuje škodlivín a toxínov o mnoho rýchlejšie. Doslova ich z tela vyplachuje vonku. A naopak, nedostatok vody v tele vedie k vyčerpaniu, bolestiam hlavy, alebo napríklad tiež spôsobuje to, že váš pot zapácha o mnoho viac. Ak teda náhodou trpíte tým, že sa výraznejšie potíte, tak viete, čo máte teraz robiť. Štvrtý zázračný tip. Áno, voda odstraňuje akné z pleti aj z tela, z chrbta alebo z hrudníka. Akné trápi mnoho mladších aj starších ľudí obidvoch pohlaví. A voda je jeden z najmocnejších bojovníkov, ktorý vám pomôže z akné naozaj efektívne zabojovať. Ako som už načrtol, nebavíme sa len o výrážkach na pleti, ale aj na chrbte, na hrudníku, kdekoľvek na tele. Dostatočný pitný režim v spojení s dennou hygienou, kedy si tvár umývate 2-krát denne, napríklad takto robím ja, ráno si vždy umývam tvár studenou vodou, večer teplou vodou a každý jeden večer sa sprchujem, je cesta, ako dať výrážkam raz a navždy s Bohom. Piatý zázračný tip. Voda dodáva energiu a zlepšuje náladu. Všetci vieme, že keď sme hladní alebo unavení, tak sme lenivejší, moc sa nám nechce robiť a máme skôr takú gaučovú náladu. Málo ľudí však vie, že tento jav je veľmi úzko prepojený s dehydratáciou. Je vedecky dokázané, že až 36% všetkých prípadov bolesti hlavy, úzkosti, depresií je spôsobených práve nedostatočným pitným režimom. Tie ostatné problémy môžu súvisieť s problémom močí, že keď sa veľa pozeráte na počítač alebo televízor, alebo sú spôsobené nevyváženou stravou. Ak počas vašich dní na sebe pociťujete skôr spomenuté príznaky, tak vám odporúčam začať piť viacej vody a garantujem vám, že čoskoro pocítite, ako prichádza do vašich dní energia, vy máte
vy máte viac chuti na sebe pracovať, vy máte viac radosti z toho života a celkovo viacej chuti plniť základné denné povinnosti. Už nebudete viac potrebovať tabletky na energiu, tabletky proti bolestiam hlavy a nebudete vyhadzovať peniaze ani na rôzne iné prášky. Voda tečie poväčšine každému doma z kohútika a na našom krásnom Slovensku je tá voda naozaj kvalitná a čistá, tak to využíme. Dostávame sa k poslednému zázračnému účinku. Voda nám pomáha skôr sa zotaviť. Dáva to celkom aj logiku, keď si spojíte všetky predchádzajúce účinky, o ktorých sme sa bavili. Voda čistí, voda udržuje orgány aktívne, pomáha regenerácii, pomáha svalovému rozvoju, obnove. Teda keď sme chorí a máme zvýšený pitný režim, tak sa to telo o mnoho lepšie regeneruje a dáva dokopy. To isté platí aj po ťažkých večeroch, kedy to preženieme s alkoholom, o mnoho lepšie sa z tej opice dostávame. Ale o účinkoch alkoholu som točil samostatné video a tam som o tom hovoril. Takže ak vás to zaujíma, kľudne si toto video pozrite. Koľko vody teda piť? To, koľko vody naše telo potrebuje, závisí od stavby nášho tela. Logicky, čím je tej masy viac, čím je ten človek ťažší, väčší, vidíte 90 kg, 60 kg, tak pravdepodobne bude potrebovať viac tej vody, keďže tých telových buniek má viac a každú bunku chceme vyživiť. Dáva to snad logiku, nie? Ja odporúčam vypiť minimálne pre ženy 2 litre vody denne a pre mužov 3 litre vody denne. Teraz keď chudneme, tak bez problémov vypijem aj 4-5 litrov vody denne. Tiež je veľmi dôležité, vyvarujte sa všetkým sladeným nápojom, pite len čistú vodu, poprípade si do nej vyžmykajte citrón, alebo ja robím to, že si ešte do nej nakrájam na kolieska uhorku, naučil ma to môj brat, ktorý je barman a je celý smutný vždy, keď tam prídem, lebo mi nemôže namiešať koktail a vždy pre mňa musí robiť len takéto fitness záležitosti. Touto cestou ho pozdravujem. Veľmi často sa ma tiež pýtate na kávu a čaje, či môžete tieto nápoje piť. Určite áno, avšak ani jedno, ani druhé neslate. Káva je v pohode, čaje odporúčam, keď tak bylinkové, zelený je úplne top, ale aj metový je fajn, alebo hociaký iný, kamilkový. Podotýkam, naozaj neslate ani cukrom, ani medom. Obzvlášť, ak sa snažíte schudnúť a z kávy si taktiež nemusíte spraviť kafe latte, nemusíte tam vyliať pol litra mlieka. To by bolo na toto video asi všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite sa napiť vody a dať mi palec hore. Ak sa vám moja tvorba páči a príde vám užitočná, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber tohto kanála, aby ste dostali mailom upozornenie vždy, keď vyjde nové videjko. A ja sa už na vás teším opäť z ďalšieho videa. Dovtedy, čaute.